Pozdravujem vás, vážení Brezňania. Minulý týždeň som vám nahral jedno video z Čierneho Balógu z miestnej časti Šaling, ktoré na Facebooku zožalo mimoriadny úspech. Dneska sa nachádzame v Brezne, konkrétne v miestnej časti Rohozná. Tu po mojej pravej, ale aj po mojej ľavej ruke sa nachádzajú mestské pozemky. Tam hore je niečo, čo je expedičný sklad, ktorý patrí Lesom mesta Brezna a nad ním ďalej pokračujú pozemky mesta Brezna. Pred 4 rokmi, konkrétne roku 2022, 20. júna, som sa zamyslel a predstavil som v rámci svojej vtedajšej predvolebnej kampane na post primátora mesta nejaký zámysel, že mesto disponuje týmito pozemkami, nakoľko tieto pozemky prešli pod mesto, nakoľko nás v Brezne opustilo vojsko, čo je dosť smutná vec, ale už musíme pracovať so stavom, aký máme momentálne. Takže tie pozemky sú mestské a treba sa nám zamýšľať nad tým, ako rozbehnúť v Brezne ekonomický rozvoj, lebo ten nám tu, nie že pokrývkáva, ten nám tu doslova chýba. Jedna vec je podpora miestnych podnikateľov a druhá vec je pritiahnuť sem investora zo zahraničia, ktorý dá vám, občanom mesta, pracovné pozície. Tým pádom aj na nejakom miestnom pracovnom trhu bude konkurencieschopnejšie prostredie, aj čo sa týka miest. Čiže je to zase len pre vás benefit. Ďalšia vec z toho získa mesto, pretože nejaké daňové povinnosti a tak ďalej, čiže všetci na tom dokážeme získať. Ja som toto predstavil, ako som povedal, v júni 22. Niektorí voliči súčasného primátora mu to samozrejme prezentovali, že ten Dolňan prišiel s dobrou myšlienkou, lebo však v Brezne tento problém dlhodobo je. No tak čo urobil primátor? No jeho klasický modus operandi, niečo opajcol a niečo si zase vymyslel, predstavil vizualizáciu, v tom je on dobrý, že mu tam niekto za 5 minút nakreslí vizualizáciu. Ak si niektorí na to spomeniete, bola tu predstavená nejaké že logistické centrum, kde by sa zamestnalo možno pár ľudí a zvyšok sa realizoval tak, že tuto konkrétne po mojej ľavej ruke tu mám aj katastrálnu mapu. Toto je presne ono, čo som na modro vyznačil, tak je to rozparcelované ako na rodinné domy. A toto tu je vlastne toto, čo vidíte po mojej pravej ruke. Je to, keď to ideme podľa územia, tak vlastne takto, tu je cesta a toto celé, to sa bavíme o niekoľkých desiatkách hektároch pôdy v takomto krásnom prostredí, ale toto bolo na predaj, prvotná cena tam na zastupiteľstve pre 4 rokmi vyskakovala za meter štvorcový 57 €. Ostalo to zamrznuté. Ja som už vedel, že aj nejakí špekulanti sa k tomu chceli podostávať. Momentálne našťastie, alebo chvála Bohu, zatiaľ je to stále mestské a budem rád, ak to tak aj zostane, lebo títo naši mládenci, už ja vravím, radšej nech nerobia nič, lebo to, keď človek vidí do tých vecí hlbšie, tak čo nejaký krok, to tragédia. Ale chcem povedať to, že konfrontovať primátora mesta s tým, že ja som to myslel fakt, že úprimne a myslím to úprimne aj teraz. Je to hlavná vec, ktorej sa chcem ako primátor v prípade, že dostanem od vás dôveru venovať, že musíme ekonomiku v meste naštartovať. To je pre mňa alfa omega. Za tým budem chodiť ako pes zaudený mesom, ako sa povie. Takže ja len vám chcem dať do pozornosti, nie kúpalisko, ktoré sa vám sľubuje 12 rokov, ale tu, že Dolňan niečo povedal pred 4 rokmi, že pracuje s vecou, že by konkrétne tu mohlo vzniknúť niekoľko pracovných miest príchodom zahraničnej investície. Primátor Ábel, viete si to dohľadať, to sú znova jeho slová, povedal, že on už investora má. On už to položil na stôl ako hotovú vec a predstavil vám konkrétnu vizualizáciu. Pýtam sa, je rok 2026. V októbri máme voľby. Kde tu vidíte nejakú logistickú halu, ktorú vám predstavil? Koľko pracovných miest tu vzniklo? Pán primátor, zodpovedzte si túto otázku vašim voličom.
Pretože nie ja som sľuboval vizualizáciu, kreslil. Ja som mal zámer, ale nakoľko dôveru dali občania vo voľbách vám, vy ste im sľúbili kúpalisko, sľúbili ste im logistické centrum, okrem tých mnohých iných ďalších vecí, ako prístrežky, kontajnerové prístrežky a tak ďalej, ale to by sme boli nadlho, keby sme sa zaoberali vašimi sľubmi. Ukážte mi tu, vážení občania, kde tu vidíte logistickú halu. Ja nie. Vidím tu pozemok tiež takisto, ktorý je pokosený, zrejme pre nejaký dobytok, ako som ukázal, ktorý nejaká spriaznená firma, kto vykolíkovala pre rodinné domy. Takže chcel som vám len dať do pozornosti túto vec, pretože to sú nie malichernosti, to sú vážne sľuby, a ktoré sa nerealizovali. Takže nechám na váš dôvtip a na vaše uváženie, že ako s tým naložíte ďalej aj v októbri 2026. Ďakujem za vašu pozornosť, prajem ešte pekný deň, majte sa, dovidenia.